Tak mówimy zakończ.
Telibe felhoztam te, kaput. De jól van? Priatelia, vítajte v Modelers Navigátore, ja vás vítam. Máme ponuku pre vás rôznych modelov, napríklad tieto retro autička, ktoré si pamätáte ešte z čias dávnych. Samozrejme, máme v ponuke aj modely UAS, ktoré z čias vojenských si ja osobne pamätám. Takisto ponuka obsahuje aj zaujímavé ťahače, kamiony v rôznych mierkách, v rôznych vyhotoveniach. Máme ponuku aj pre zberateľov agromodelov. Tento zaujímavý retro combine Forklift E512 zdieľ naše polia. No a tá ponuka je veľmi široká, ako som spomínal, rôzne mierky, rôzne materiály kov. Zameriavame sa na hotové modely hasičských vozidiel, vojenských vozidiel, takisto legendárne Tatra UDS alebo užitkové vozidla. Takisto rovnako máme tu na v ponuke modely Tatra, čo sa týka lesovozov. Ďalej si môžete všimnúť, máme špeciálnu ponuku policajných autičiek v mierke E43 Škoda a Tatra. Tak, čo sa týka našej ponuky, zameriavame sa na výrobu vlastných modelov a na konci tejto vitrinky sú napríklad Škoda Rapid, ktorá bola vyrobená pre nás. Je to legendárne vozidlo, takisto Praga SPT. No a v mojom pozadí sú modely lietadiel, vojenských, civilných, dopravných, v rôznych mierkach, kvalitách a vyhotoveniach, takže naša ponuka je veľmi široká. Ja vás chcem pozvať do našej predajne alebo na náš e-shop www.modelsnavigator.com. Ja vám ďakujem. Ладно, идите камень, ладно, Богом.